Počitovani patrače, vitajce u emisiji Dobri večer, Vojvodino. Na početku emisije opace cozme pririhtali za Nješka. U Briselu prešlo ovo tižnje otrimana manifestacija Evropski tizenj Horodoh i Regioh otvorene dnji 2015. Na manifestaciji učestvovala i delegacija pokrajinske vladi, a predstavili še i nacionalni menšin iz Vojvodini, među njima i Rusnaci. Jakše evropska publika 80-ih rokov 20. viku upoznala s Rusnacami u tedišnje Jugoslaviji, odnisce o patric u njiškajše emisiji. Dohadnje mešena Janka Mikitu, Ljivca Skuli, kotri nje sebično pomahal našo manifestaciji, a bul angažovani i u društvenim i duhovnim živoce u Kuli. Nažalj, von veci nje medzi nami, te naša reportaža budze zdohadovanje na njho. Delegacija pokrajinske vladi prešlo ovo tižnje prebovala u Briselu na manifestaciji Evropski tizenj Horodoh i Regioh, otvoreni dzenj 2015. Na manifestaciji otrimani okrugli stol pod nazvu Razumi Vojvodinu, na kotrim predstaveni tradicijni nacionalni menšini u Vojvodini, čiji jazik še službeno hasnuje u pokrajini, među njima i Rusnaci. Moja hosti u studiju Ana Jaškova, zamjenica hlavnoho i odvječateljnoho redaktora druge programi televiziji Vojvodini. Vitajce. Dobri večer. I Sergej Tamaš, direktor Zavoda za kulturu vojvođanskih Rusnaca. Vitajce. U Briselu i Zelizme prešlo tižnje, prebuvali ste na bars važne podiji. Vi boli spred Zavoda za kulturu vojvođanskih Rusnaca. Jak je vaš upečatki? Ha, išće raz privitac šitskih patračov i požadacim. Dobri večer. I ja god se dali jedno mali uvodne slovo i uvodno čas za toho, co ja teraše nadopolnjem. A to, že prešloho tižnja u Briselu 13. i 14. mali sme možljivost, možem poveć ljubodno, že taka jedna i istorijna nahoda i šansa kje do pitanju Rusnaci i Ruska nacionalna zajednica prezentovac, predstavic i Rusnacoh i Šitsko Rusko nacionalnu zajednicu i Zavod za kulturu vojvođanskih Rusnacoh. Šitsko toto, co od 2008. od kjedi Zavod snovanji po Nješka porobene, zrobene, na čim še robelo, najznačnejši aktivnosti i projekti, ktorje je realizovani u poterašnjim čaše i toto, co bolo najinteresantnejše za šitskih prisutnih na okruhlim stolu, a ktorih bolo ponad šteracec od predstaviteljoh najozbiljnejših i najznačnejših evropskih institucijoh, europarlamentarcoh, ambasadoroh, visokih členov našej delegaciji i pokrajinskih republičnej i švitskih zainteresovanih všelijak, a to bolo toto, co zavod budze robic u čaše, ktore pred nami, znači akcent samej prezentaciji bol targeti abo cilji za budućnost, kjed u pitanju i štrednjoročni i dlugoročni plan samog Zavoda za kulturu vojvođanskih Rusnacoh. Pred sami prezentaciji, ktori otrimani šeist, znači pejic menšinski i na koncu še prezentoval Zavod za kulturu Vojvodini, znači mali sme nahodu pres svojo autentični i okremni šitsko toto, co predstavlja jedan identitet i Rusnacoh i šitskih drugih menšinoh, toto, co jedna specifika tih prostoroh prezentovac, ukazac, a na koncu sme zohabeli i to šitski prisutni na samim okruhlim stolu še zloželi, a to jedno zajednjitske poručenje, bogatstvo Vojvodini i toto, co sama Vojvodina na isce ma i co predstavlja na isce take
prostori, ktorí teraz u tej chvíľky prezentovaní u Briselu, a to od interkulturalnosti, multikulturalnosti, 6 oficijní jazyky, ktorí neiste šechasnujú u všetkých našich oficijných institúcií a pojvodiny, i zaključené toto, co neiste značné za nás, a že by sme i u čaše, ktoré pred nami prezentovali, prikázali pre zajednícke aktivnosti i pre tak volanú jednu mrežu projektných aktivností za 2016 rok, a u čaše, ktorý pred nami, i u plánoch, ktorý všetky zavody majú pred sobou, najiste intenzívno predlúžiť robotu i trímať še toho, co sme u Briselu prezentovali i mali nahodu prikázať. Čia bola iniciatíva, že by še pošlo vopšte do Briselu? Teda dobrý večer ešte raz, váženým divákom. Ja dnes večer budem bešedovať po slovácky. Dúfam, že ma diváci budú rozumieť, ale nech sme v duchu celej akcie, ktorú sme mali aj v Bruseli, teda nech porozumieme našu Vojvodinu, však aj naša televízia sa prihovára až v 10 jazykoch našim občanom. Teda iniciatíva bola, nemôžem povedať, náhodná, bolo to účelovo, lebo pani Milina Sklabinská, riaditeľka Ústavu závodu pre kultúru vojvodinských Slovákov, ešte vo februári pri príležitosti návštevy pána Edvarda Kukana, europoslanca a šéfa parlamentnej delegácie pri rokovaní Európskej únie so Srbskom, iniciovala túto akciu, čiže lobovala v ten účel, aby sa naše ústavy so svojou bohatou činnosťou a samým tým aj s kultúrou multietnickou, multikonfesionálnou predstavili v ten pravý čas, počas otvorených dní, počas tejto akcii a na tom správnom mieste, čiže v Bruseli, kde to budú môcť vidieť tí správni ľudia, čiže poznať tie hodnoty, ktoré my vieme presadiť v Bruseli. Čiže to nie je niečo, čo je vo Vojvodine frázou alebo len prázdnym slovom, ale to je naozaj niečo, čo sa usilujeme tu nažiť a presadiť. Koľko sa nám to darí, dúfam, že áno. Radio televízia Vojvodiny porihtala i prikazala na otvorených dňoch i promotívny film. Ja predkladám, že by sme opatreli výrivok z filma a vecko budeme komentarovať. Nech sa páči. Rusnaci na teritoriji dneškajšej Srbiji žijú vece jak 260 roky. Okremnú úlohu u živoce Rusnacov má Grekokatolická cerkva. Od 1924 roku vychodza noviny Ruske slovo, ktorý vydáva novinsko-vydavateľná ustanova Ruske slovo. U Ruskim kresture 1945 roku počala zo zrobotu perša ruska gymnazia Petro Kuzmiak, ktorá istnuje i dneška i jedinstvená je u Švece. Na filozofskom fakultetu u Novom Sadu 1981. roku formované oddelenie za rusinistiku. Pre očuvanie i rozvoj kultúry Nacionálny soviet Rusnacov 2008. roku formoval Závod za kultúru vojvodianských Rusnacov. Vece jak 60 roky istnuje redakcia u Radio Novom Sadu i ruská redakcia u radiotelevízii Vojvodiny. Po ostatním popisu žiteľstva u Republiky Srbiji a najväčšej u autonómnej pokrajiny Vojvodiny žijú okolo 15 tisíc prípadníky ruskej nacionálnej zajednici. Rusnáci majú svoj herb, zastavu i nacionálny šveto 17. január i Srbiju trimajú jak svoje otečestvo.
Osidljujúc spustošenú krajinu po odchode Turkov koncom 17. storočia, Slováci v troch vlnách opúšťajú slovenské územie. Piliermi spoločnosti a zakladateľmi kultúrneho života boli farári a učitelia. Prvú knižnicu založili v Petrovci v roku 1845, v roku 1866 bolo prvé divadelné predstavenie, v roku 1902 začali publikovať informátor Dolnozemský Slovák, v 1919 zakladajú Slovenské gymnázium a tlačiareň. V tom istom roku v Petrovci poprvýkrát prebiehajú slovenské národné slávnosti a v roku 1932 bola založená Matica slovenská v Juhoslávii. Koordináciu slovenskej kultúrnej infraštruktúry má na starosti Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. V ochrane kultúrneho dedičstva veľkú úlohu má sieť ochotníckych spolkov, ktorých entuziazmus a pocit príslušnosti tvoria celkový obraz živého a dobre organizovaného spoločenstva. Взяли сме виривок за филма котри поробела наша телевизија, перша част у котри ше представели Руснаци, у другој Словаци, и видиме же представене образование, култура, значи шицко цо твори, религија, шицко цо твори еден национални идентитет. Musím povedať, že nebolo ľahko v 10, respektíve 12 minútach prezentovať, predstaviť všetko to, čo Vojvodina a národnostné spoločenstva, ktoré sú tu prezentované, majú. Musím touto príležitosťou pochváliť výbornú spoluprácu, ktorú naša televízia mala aj s ústavmi pre kultúru, ktoré nám v tomto veľmi pomohli, ale aj nášho pána režiséra Vojina Jukova, ktorý sa podujal na tento projekt. Naozaj bola zložitá práca, čo vybrať, čo uprednostniť, aby to bolo efektívne, aby bolo účelové, aby naozaj bol osobný preukaz všetkých našich ústavov, ale aj celkové Vojvodine. Aby to bolo vlastne niečo, čo predovšetkým obrazom, ale aj tými základnými údajmi povie niečo viacej o nás. Vlastne o tom, čo my chceme a čo my môžeme presadiť, priniesť do bohatstva, do tej bohatej európskej rodine. Teda aj vďaka dobrej spolupráce, aj vďaka nášmu kreatívnemu tímu je tento produkt, ktorý naozaj stojí za to. Naozaj ozbiljný. Hej. I ja šli ljem teda nadopolnim, že neiste zohobeni bar za hljuboki i pozitivni i upečatok i na šitskih patračoch i na prisutnih, okreme na oficijnikoh, na predstaviteljoh, ktori boli i ktori provadzeli i neiste boli bar zacikaveni za šitskih prezentaciji. Dom, že možem slobodno povedi, že najinteresantnijši prezentaciju boli slovacka, slovenska i naša ruska. A možem i takje, budem mači bodu i takje prepripovedac tako da jednu malku situaciju, ktora bila u početku njelahodna, već še zakončila takje s dozu humoru, s ohljadom, že po protokolu mali sme od 5 do 7 minuti každi zavod prezentovac aktivnosti. I neisteše meralo i patrelo na hodzinu, znači tak volanoho predviđenoho time schedule programi še striktno pritrimovalo. Ja spred Zavodu za kulturu vođanskih Rusnacoh teljo še pridal do roboti i do samej prezentaciji i teljo som obsjažno, a naiste som u samej prezentaciji vihasnoval na hodu i teraz evo zaš nadpomnjem akcentovac
І тото, що завод от прийшлого, а й скорий дескілі роки почав робити першенственно, а тото, що і сучасна Європа, кє до питання і меншинське, і культурні політики потримує і поглядує, а то защита культурного скарбу, міжрегіональні міжнародні проєкти, окрема програма «Креативна Європа», тото, що завод от 2014 року почав і що прилапил і зажила як проєктна частина активностях, а то переклад наших найзначніших писателів на шведську і нам подобні славянські язики. Праве то добрий і позитивний приклад і маджарів, і словаків, хтори, а й хорватів, хтори уж мають таке дацо. Значи, і ми проводимо сучасні тренди, кед у питанню прекладательство і літературна діяльність, і вшеліяк моя презентація або презентація заводу, значи, даку спребілашицькі терміни, ліміти, аж ми і председавиюці пан Bogović, ktorý člen parlamentárneho odboru Európa Serbia opomínal, že bar z dobrý ste i cikavý vyrutený, ale vy prebili pán Tamáš i vaša prezentácia trvala 13 minúty. Ja še našaliel teľoľem počitovaný pán predsedateľ s ohľadom, že to teraz Rusnáci majú takú jedinstvenú nahodu tu u tej takej veľkej časnej neistej historínej toto, co môže buď za nás Novi Sad, Vojvodina, Beograd, môže buď za kedy nás nováme šičky, že bude i Brisel, znači prezentácia, promocia Rusnácoch u Briselu, u Europarlamentu, takže len preto sme i 13 minúty zavžali, zabrali i neistej som še prebačil, na koncu bolo všetko tak, jak treba. Musíte uznať, 7 minút je málo na to, aby sa predstavila bohatá činnosť, ktorú každý z našich ústavov má aj ktorú chce predstaviť a samým tým aj zistiť, ktoré sú možnosti na ďalšiu spoluprácu, však aj to beriem ako jeden z účelov, prečo sme tam boli. Som rada, že možno práve tento film pomohol, aby sa to všetko zhustilo a do tých 10 minút nejak zabalilo. Ale aj tie neformálne kontakty, ktoré sme mali aj po prezentácii a na konci aj na prijatiu pána Pajtiťa, na pôde veľvyslanectva nášho v Bruseli, stáli za to, čiže že tá spolupráca, dúfam, že nebude posledný krát, keď sa nielen naše ústavy, ale vôbec Rusnáci a vôbec naše menšiny môžu predstaviť v Bruseli s tým najlepším, čo majú. Že to nie je niečo, čo týmto končí, ale že je to len začiatok jednej budúcej spolupráci, že zistíme vlastne, kde sú tie možnosti, kde sú tie fondy, kde sú vlastne, nehotvorene povieme, tie peniaze, ktoré my môžeme využiť na zdokonalenie našej činnosti, ktorá je už rozbehnutá samočinnosťou našich ústavov, sme videli. To som še chcela i pýtať. Znači, vy predstavili robotu zavoda, vašo, jaki problémy máte, jaki vašo plány u budúčnosti. Znam, že še už dávno, deceniami, bešeduje o projektnim finansovaniu. Jaka situácia je chvíľkovo, co še dotýka zavoda, ideji, obučení ľudze, či máme dosť? Da vam povijem, toto co zavod od prešloho roku počal, kjer u pitanju edukativni fahovorobotni i toto co zavod ponuka našim zainteresovanim ljudzom prešenstveno predstaviteljom mladim, a i šitskim drugim populacijom, znači mi im davame i ponukame znanje, možljivost naučit dojst do toho i do sposobu na jaki najljehčejše napisat projekt, toto co mi možeme i co im budeme plasovat z boku zavodu, a to informacija kedy še otveraju i kedy aktualni javni povolanki i kedy konkursi dostupni, otvoreni, a sušnost, že bi oni u svojih društvoh, u svojih mestoh, u Valaloh mali, že bi boli osposobeni, že bi mali schopnosti i že bi popri pomoci, ktorý i Zavod za kulturu vojđanskih Rusnacov i Nacionalni sovit davaju, pomahaju všelijak i sami mogli na jedan ljehčejši sposob dojst do penje. Popri, jak su se naspomli, evropskih fondov, ktori aktualni i ktorih včeljak
to i na koncu zakončim zostim. Znači všelijak aktualni i otvoreni u ceku celoho roka i domašnji mm-hmm. konkursi, kjed u pitanju od lokalnog urovnju do pokrajine, do republiki. Znači dobradze, sušnost, mac porihtani projekt, buc porihtani i načas pridac i aplikovac. Toto, co nam še všelijak, dumam, že všelijak otvorelo i otvorel perše prostor za dialog, za kontakt, napraveni dobri linki, znači bul fahova osoba ktori piše zviti i provadzi oblast 23-24 na našim okruglim stolje, ktori šitsko zapisoval, žal vizitni kartočki, mam im poslac prezentaciji i u idućim roku, kjet še otvori čast, ktora še odnoši na počitovanje i na spoljnjovanje peršenstveno ljudskih i menšinskih pravoh, a među inšim i menšinskih i kulturnih politikoh. Znači, mi osobi, znači, zavodi faktično toti linki, ktori, tak, dumam, že to bar zvažne, značne, naš zridlu smo informacijoh, a u najavi že biše u ostatnjem kvartalu 2016. roku, kjelio sam dobro zapametal, otvaraju javni povolanki za novi konkursi, takže sušnost mać porihtani projekt, buć porihtani, a zavod ma ulohu že bi jednostavno porihtal, edukoval i mal toto, co najvažnjejše i značnjejše, fahovih edukovanih, a hvarim nadopolnjimše i s tim zakončujem, že jednostavno iz Duka nacionalnog sovitu porušana inicijativa, že biše oformela jedna fahova grupa prave za projektne aktivnosti, znači že bi zmeše i Rusnaci i Ruska nacionalna zajednica, co već se uključeli, konektivno nakapčali do toho, i že bi sme jednostavno, jak i šitski drugi mešinski, a i vešinski zajednici, a s ohljadom za Srbija u procesu integracijni všelijak, znači to nas i šlidzi, to nam i obavjaska, a i dlužnost, a mi tu prave preto. Tema 13. otvorenih dverog bula Evropski regioni, partneri za investiciji i ekonomski rost. Po vašim domanju, po tim co ste tam vidjeli, či možeme povesti, že sme partnere, či išće vše treba da robime, že bi sme postali partnere? Keď ide o tú legislatívnu časť, viem, ako sa veci majú v našom štáte a nechcela by som to veľmi teraz rozjímať, proste nie je na to veľa času, ale myslím si, že je dobré, že bola tam prítomná delegácia vojvodinská, že sme boli prítomní tam aj my, ako predstavitelia informatívneho úseku, kultúrnej infraštruktúry. Proste dostali tam jeden ucelený obraz o tom, že čo Vojvodina je, aký región je, čo môže ponúknuť predovšetkým, keď ide o tú ekonomickú spoluprácu, a myslím si, že máme veľa toho, čo ponúknuť, vieme, aj keď ide o oblasť poľnohospodárstva, predovšetkým poľnohospodárstva, ale aj iné odvetvia. Práve preto si myslím, že je dobré, že sa tam mohli predstaviť aj Vojvodina ako región, ale aj niektoré obce naše so svojimi potenciálmi, lebo vieme, že všetky tieto projekty, o ktorých aj ste hovorili, idú vlastne od dolu. Celá tá štruktúra v Európskej únie sa mení. Ideme lokál, región, štát a potom únia. Teda tá iniciatíva musí ísť od dolu. Najprv od lokálnych spoločenstiev, rovnako tak od mimovládnych inštitúcií, kultúrnych inštitúcií, mediálnych. Vieme, že teraz sme prinútení, aj naše lokálne médiá sa budú financovať len prostredníctvom projektov grantového financovania. Čiže pomaly nás nútia, aby sme rozmýšľali v tomto smere, aby sme sa pripravili, keď bude treba s tými projektami vystúpiť pred Európsku úniu. Dúfam, že sú z tohto vedomí aj naši predstavitelia na lokálnej úrovni, lebo od nich veľa závisí. Myslím si, že keď ide o našu pokrajinskú vládu, opakujem, dobre je, že tam boli. Aj Fond pre európske záležitosti to berie celkom vážne, aj vďaka ním sme boli aj my tam, že podporil celkovú akciu. Aj myslím si, že tým, že sa hneď možno neuzavreli nejaké konkrétne zmluvy, alebo čo, nie je veľká chyba. Dobré je, že sme tam boli, že je to vlastne začiatok niečoho, čo sa bude rozrastať. Že sa my spoznávame vlastne s tou sústavou, s tým systémom, s tou infraštruktúrou, a že budeme konať potom v tom správnom smere.
A kad bešedujece prave o ustrojstvu i potim jak funkcionuje Evropska unija, jaka uloha medijoh? Stalno sluhame u medijoh i hraždani sluhaju. Znači, otvaraju še pohlavija, približujeme še, ali jaka uloha medijoh predstavic u stvari uhod do Evropske unije i same do to približovanje? Mislim si, že je velika, a veľmi podstatná. Ale nie v tom slova zmysle, ako čo ste hovorili, že budeme informovať, že sa predstaviteľi európskej delegácie stretli s niektorými politikou z nášho štátu, alebo, ale že budeme vlastne informovať o tom, o tých pozitívnych vlastne účinkoch, ktoré majú podnikatelia, lokálne spoločenstva. Už v tých neformálnych kontaktoch sme uzavreli, že napríklad dobre je, keď práve títo europoslanci, bolo ich tam dosť z regiónu. Jenom, že 7-8 až. Hej, prídu sem s nejakou hospodárskou delegáciou, už s konkrétnym návrhom na spoluprácu. A prečo by také niečo neodsledovala aj naša televízia alebo lokálne televízia, informovali vlastne o tých pozitívnych účinkoch, ktoré tá konkrétna spolupráca má pre tú osadu, pre ten lokál, pre to mesto alebo pre toho jednotlivca. Čiže ľudia chcú vidieť, že čo to vlastne znamená pre mňa ako jednotlivca, ako občana. Tej vysokej politiky ani nerozumejú, ani možno nechcú rozumieť. Ich predovšetkým zaujímajú tie konkrétne a konkrétne účinky. Ale tá vyššia štruktúra im to musí umožniť. Čiže aj pokrajinská vláda, aj lokálne vlády musia byť tí mediátori, ktorí umožnia aj samou pozitívnou klímou, aj legislatívou, aby ku takým stretnutiam aj ku takej spolupráce došlo. My sme tí, ktorí musia o tom informovať, ktorí musia informovať vlastne aj o tom, ktoré sú to vlastne možnosti, projekty, ktoré edukuje ľudí na písanie tých projektov, kto je vlastne ten link medzi obyčajným človekom a tými fondami, nadáciami Európskej únie. Čiže približi to, spusti to na najnižší úroveň. Mne ešte potpuno skladám, Iljam Teljoše, nadopolním, že taká fajta, môžem šľubodno pohasnovať slovo, ekonomskej i kulturnej diplomatii, naiste môže ljem dať dobri rezultati, ale na tým treba potrimovka i zajednícky nastup, jak to pani hovorela, všetkých úrovňoch, znači porušac od lokálu pokrajiny do republiky, postaviť zednícky cíľ i každé robiť u svojim fachu oblasti, zakladače namáhať, dať maximum i vec naiste dúmam, že všetky prídeme do toho zednického cíľa a to nám nazdávam, že jak to som inak pomnul, verím i občekujem, že nám i Brisel da kedy bude týž hlavný varo. Lebo predsa aj my máme niektoré pozitívne hodnoty, ktoré vieme presadiť Únii a však o to aj ide. Európska únia to očakáva, aby sme my s vlastnými návrhmi prišli, s vlastnou iniciatívou, čiže nie bezpodmienečne prijať niektoré štandardy, ktoré sa núkajú v týchto rokovaniach, ale vidieť a práve je to tá naša multikultúrnosť, interkultúrnosť, naša televízia ako jedinečný mediálny servis, verejný servis, ktorý vysiela v 10 jazykoch, ktorý ponúka to, čo my ponúkame. Rovnako tak kultúrna autonomia, ktorú menšinové spoločenstva u nás majú. Teda tá diverzita, ktorú presadzujú v Európe ako jedno zo základných princípov, je niečo, čo je u nás živé a čo my môžeme dať ako pozitívny príklad. Dúfam, že áno. Ja vám ďakujem na učastvovanju u emisiji. Naznam še, že budze išće na hodi. Keď sme hodni znova bešedovac o takih temoh, može budz už narok na dejakim znova stretnuti u Briselu s novima idejami. Ďakujem vam. Ďakujem. Ďakujem. Vidjeli ste jakše menšini među njima i Rusnaci predstavili u Briselu.
А як 1987 року руснацьох стадішньої Югославії представив шведський новинар Бернт Віклунд у рамікох проєкту «Меншини багатства Європи» уже це патріц у предложенню. І так патріцевець, повідьме, русський чоловік справді знаходить розп'яти між Заходом і Востоком. Заход є вже по матеріальній культурі, а по серцю, по якимсь емоціональним єству, є завжди Восток. Мені то значний сурозник. Притому я думав, що один такий малий народ, парим народ, повстав у єдній у одних таких обставинах, як це ту, у, де ми живемо, і зачував свою культуру, свої обичаї, і прето ценю свій народ і люблю. Nu ska vi besöka ett folk som efter att ha spritts över en stor del av Europas karta kraftigt minskat i antal under det senaste århundradet. Det är bara i Jugoslavien som detta folk inte blandats med större folkgrupper eller nationaliteter. Det alliansfria Jugoslavien har med sitt statsskick med långt gånget självstyre för delrepublikerna och en mängd nationaliteter inom sina gränser blivit en fristad för många minoritetsfolk. Och här i norra Serbien ligger den autonoma provinsen Vojvodina. I detta område lever 2 miljoner människor fördelade på 26 olika nationaliteter och man använder 5 officiella språk. Serbokroatiska, ungerska, rumänska, slovakiska och rusinska. Вітайте у сіверо-восточній частині Ославії, у автономній покраїні Войводині. Тераз слухаєте язик, який вікшина з вас, вероятно, ніде не чула. Я рускиня, а бешедуєм по-русски. Тераз ще находим у рускім керестуре, у Валалі, котрі ма коло 6 тисячі жителів, а 90% з них – руснаці. То, мож повес, найвекше руске населення у Швеції. Мешка нас є сколо 25 тисячі у Югославії, у єдиній жемі, у торі, як так і існуємо. Векшина з нас жиє у Войводині і у Хорватській. Rusinerna är ett slaviskt folk och kulturellt nära besläktade med ukrainarna. Man härstammar från ett område i Karpaterna som efter skiftande politiska öden idag delas mellan Tjeckoslovakien och Sovjetunionen. Härifrån har rusinerna flyttat i olika väderstreck, vilket betyder att ättlingar idag lever i Polen, Tjeckoslovakien, Ungern och Sovjetunionen utan att kalla sig rusiner. Enligt rusinska källor i Jugoslavien kan antalet möjliga rusiner i Polen, Tjeckoslovakien och Ungern uppgå till mellan 400 och 600 000. Det är endast den lilla rusinska gruppen i Jugoslavien som har möjlighet att deklarera sig som en egen folkgrupp. I början av 1700-talet började delar av rusinerna en flyttning från sina ursprungliga bergstrakter till de bördiga slätterna i Ungern och vidare till nuvarande Vojvodina. Det finns flera orsaker till att rusinerna i Jugoslavien inte assimilerats. Man har ett eget språk och en kyrka som skiljer sig från grannarnas. Dessutom har man haft en gemensam näring, jordbruket, och en geografiskt koncentrerad bosättning med få blandäktenskap. Efter andra världskriget då Jugoslavien fick ett annat samhällssystem där de olika befolkningsgrupperna fick lika rättigheter har möjligheterna för små folkgrupper att utvecklas ekonomiskt och kulturellt ökat kraftigt.
I det moderna Vojvodina har rusinerna, genom att de är den minsta folkgruppen med officiellt språk, fått en mycket mer framträdande ställning än de skulle ha haft med en författning av annat slag. Hur lever då de 25 000 rusinerna i Jugoslavien idag? Och hur utnyttjar man alla de förmåner konstitutionen erbjuder en liten minoritet? Vi besöker två orter i Vojvodina, huvudstaden Novi Sad och den största rusinska bosättningen, Ruski Kerestur. Obrabljanje žemi ostalo je glavne zanimanje za vekšinu Rusnacoh, a to te robota uslovela i sposob oformljovanja naših naseljenjoh. Ostali sme vjedno i budovali svoje obisca u koncentrovanih naseljenjoh. Vojvodina är Jugoslaviens kornbod. Detta bördiga område står för cirka 25% av landets jordbruksproduktion. Den kraftiga utvecklingen av jordbruket har resulterat i att man är en av Europas största producenter av majs. Andra tunga produkter är vete, sockerbetor, sojabönor, grönsaker, frukt och solrosor. I Ruski Kerestur har man byggt upp ett jordbrukskombinat som ger många arbetstillfällen för den rusinska befolkningen. Rusinerna i Jugoslavien kan inte, som så många andra minoriteter, söka sig till impulser från något moderland. Man måste hela tiden lita till egna idéer och initiativ för att den rusinska kulturen och det rusinska språket och därmed nationaliteten ska överleva. Пришел раз до шапкара человек, принесел баранчите у бундичку, та говори. Майстер, ушите ми за тей бундички шапку. Добре, ушием, говорил майстор. Вишел человек от шапкара и раздумує. Тота бундичка доз велика, чипи з ней не вишли два шапки. Куш подумал, вратил ше до шапкара и пита ше. Не, не, добре, А праве ту у школі, у Руським Керестуре, велі руські дзеці здобувають своє перші знання о нашій традиції. У заєдніцькім плану і програмі вони теж мають і ширше вивчування нашої історії. І тото, що значне, всіцькі преподавання відбуваються на руським язику. En av förutsättningarna för den rusinska kulturens överlevnad är ett starkt och levande språk. Och att man här lär ut det yngsta av de slaviska litteraturspråken gör skolan till den kanske viktigaste av de rusinska kulturinstitutionerna. Skolan har drygt 700 elever i det obligatoriska skolsystemet. Dessutom har man förberedande yrkeslinjer och lärarutbildning. De elever som inte bor i byn har möjlighet att bo i skolans elevhem. Yeah.
карте, Enter. Не сам. Ну, мне же тут не сказано, если... Что там еще? Från att under århundraden har varit ett jordbrukande folk så går migrationen fort. Under bara en generation ska rusinerna ställa om sig från att vara en hel bondebefolkning till att ingå i en modern, högutbildad nation. Många yngre väljer yrken och utbildning som bara finns i storstan, och med det följer såväl andra livsmönster som blandäktenskap. Här, vid stranden av Donau, ligger huvudstaden i Vojvodina, Novi Sad. Med sina 250 000 invånare hälsar den välkommen på sina 5 officiella språk. Staden är som en magnet för den unga generationen på jakt efter det nya, moderna livet. Rusnaci napuščuju Valali i seljaše do Horodoh. Velje z njih še zastanovjuju prave tu u Novim Sadze, pretože možljivosti za dostovanje roboti u Horodu veljo vekši, a tiš tu i bljisko i mesta za rozvahu. Za heftih turistu predlužic studirac, Novosadski univerzitet zos veljo čislenima fakultetami tiš dava možljivosti za predlužovanje obrazovanja. Na filozofskim fakultetu u Novim Sadze nahodziše i grupa za vijučovanje ruskoho jazika i literaturi. En av fördelarna med att tillhöra en liten minoritet i Jugoslavien idag är att lagstiftningen tillförsäkrar varje medborgare som talar ett av de officiella språken all samhällelig service, inklusive domstolsförhandlingar på det egna språket. När man därtill lägger behovet av lärare som kan undervisa på minoritetsspråket så ser man att behovet av språkkunnigt folk inom förvaltningen är mycket stort. Den naturliga tvåspråkigheten hos minoriteter är naturligtvis en stor fördel på arbetsmarknaden. Julian Tamas har varit föreståndare för den rusinska avdelningen sedan starten. Hur ser han på det rusinska språkets framtid? Jedan jazik dok živi pripadnik istorim, ktorji z njim bešeduju, ima određeni svoje praktični funkciji. Naš ruski jazik dok živi pripadniki Rusnaci, to ti praktični funkciji o koncu čuje. U tim smislu ja dovam že to jazik budetirovat steljo, kjelju budu literaturni pamjetniki, kulturni pamjetniki vitvoreni na tim jaziku. Ja še nazdavam že drugi ljubo ja napišu takve literaturne džilo, ljubo stvorio takvi pamjetni kulturi, ktorji bude drugim narodom da su bešedovac i pohtorim u stvari nas budu ljudze pametac. Bude strašno, nikad še z njeme, ali kad prejdzeme, a njimali sme co drugim ljudzem povez za pametanje. Po zakonu Jugoslaviji, jazik je šitskih narodov i narodnostok rovnopravni. Preto še šitski predpisanje i zakonski akti paralelno vidavaju na pejcoh jazikov, to slučaj u Vojvodini. Народи и народности Војводини ви хасновали тоту можливост, же би развили своју властну творчост и видавателну дјалност на властним јазику. Ја ше тераз находзимо през видавателни хижи Дневник, у хторе и попри словацких редакцијох сме сцени и редакцији на рускім јазику, и у них ше творја часописи Руске слово, Мак, Пионирска заградка и Шветлост. Den rysinska tidningsutgivningen riktar sig till alla åldersgrupper och har ett mycket stort ekonomiskt stöd från samhället, upp till 90%. Därför kan man gå ut i små upplagor. Nyhetstidningen Ruske Slovo, som kommer ut en gång i veckan, har 2000 exemplar i upplaga. Pionjärtidningen och ungdomstidningen Mack, vardera 1500 exemplar. Och Svetlos, magasin för kultur, litteratur och sociala frågor, trycks i 800 exemplar.
Denna satsning på att sprida det skrivna ordet till små grupper blir ännu tydligare när man tittar på litteraturen. Vydavateľná diaľnosť na ruskom jazyku oblapia vydávanie tvorov ruských písateľov i prekladoch na ruský jazyk zo jazykov druhých juhoslovanských národov i národnostoch i svetovej literatúry. Do roka vydávame od 12 do 17 na slovy. Keď by sme to podzelili po naslovoch, vec by ešte mohlo povedať, že zo z originálnej tvorčosti 1/3 namenená dzecom, to cecínska literatúra, a 2/3 to literatúra, ktorá namenená starším. 2 do 3 naslovy vydávame prekladoch zo jazykov juhoslovanských národoch i národnostoch i svetovej literatúry. Taká obsiažná naša diaľnosť by sa nemohla odvívať bez veľkej materiálnej potrimovky našho družstva. S ohľadom na malý tiráž my nemôžeme postihovať ekonomskú cenu. Takže dostávame sredstva od družstveno-političnej zajednici, u nás to konkrétno samoupravná interesná zajednica kultúry, so s čím sredstvami my zakrývame do 80% cenov koštania našich knižkoch a ostatok sredstvoch vytvorujeme so spredávaniom. I ruský kerestúr finns ett tryckeri som trycker nästan all rusinsk litteratur. Böckerna kommer ut i mycket små upplagor. 500 exemplar är ingen ovanlighet. En mycket intressant sak är styrningen av utgivningen. 1/3 etablerade författare, 1/3 barnlitteratur och 1/3 för nya, icke-etablerade författare för att stödja den nya, kommande generationen. Intressant är också utgivningen av utländsk litteratur som översatts till rusinska. Här finns all slags världslitteratur. Och här är det senaste exemplet. Shakespeares Hamlet, på rusinska, tryckt i 500 exemplar. Många av de unga rusinska författarna väljer att möta sin publik genom lyriken. Julian Nađ, poeta i pisatelj. Von tiži novinar u naših novinog ruske slovo u Novim Sadze. Hoć robi u Horodze, opredzeljuši žic u Valalje, u ruskim keresture. Toto, co mi ešte poteraz otrimalo u Valalje, hoć mi roboti na isti u Novim Sadze, to prave to ta ľudskosť, človečnosť, odnosno humanosť, ktorá si zatrimala ešte pred ľudzom na Valalje, ktorí nie zaznali toho horodskog života, tej odsudzenosti, dešetraciji i vlasni identitet, znači osobni i nacionalni, a i človečeski. Takže zamjen človeka ktorý robi nekim šik kulturnim, u kulturnoj roboti, ne se neophodno, že bi se sretal s ljudmi, kotri to njeljem po menu, ali i po duši. Že bi se na određeni sposob tu napoljnil i že bi mogao dalje žiti. A i tvoriť normálno. Keď historijná patrimonská religia bola na isté to tak, ktorý môžeme dzekovať, že sme neškali. Neviem tu u mňa, ale vôbec, že by šlo po rusky, že sme ostali po neška rusnáci. Myslím, ostať čas, súčasný človek vše menej vieri do Boha i toto, ktoré i pri rusnácoch celkom môže tak registrovať. I vopšte veci, súčasný človek nechodí v cerkvi. Dneško v cerkvi máte stretnúť starších, ľudok, starýkoch a mladí špeď tak, že im interesuje, lebo také dá sa opasiť to všetko. Znači, značenie, že bym odvied na pytanie, značenie religii za rusnácku dneško bars jednaké nuly, bars blízke, nuly.
Men vid ett tillfälle om året fylls kyrkan i Ruski Kerestor då rusiner från när och fjärran samlas för att fira sin kyrkliga högtid, Kirbaj. Rusinerna tillhör den unierade kyrkan, det vill säga man har ortodox gudstjänstordning men lyder organisatoriskt under påven i Rom. Den första rusinska församlingen i Ruski Kerestor startade redan 1751. Idag kan man säga att rusinen går i kyrkan mer för att följa traditionen än för att markera troende. Kulturi na sam pred spisnji, tancu i muziki vše bolo bar značne za nas Rusnacov. Vono nas utrimovalo vjedno, a i doprinošelo našom opštomu rozvoju. Tak našo najljepši amaterski grupi za svojima programami putuju po calej Oslaviji, ali i po inožemstve. A tu, u Ruskim Keresture u Dome kulturi, mame jak i u veljih drugih mesta gdje žiju Rusnaci, i amaterski teater, ktori popri djeloh klasičaroh vivodza i modernih pisateljov. Jak da i ja take da co načula? Brešu psi valavski, jak bi zmenjivali s tim porciju i plac. Stavecka, vecka si ne prepenješ brižla? A kedi ja od vas pitala penježi i kedi ste mi dali? Ne, dobre, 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 dobre. Čula som... Nješka rano na pijacu židova zdara prišla. Aha. Rozario, kolumbario, i zahradka zdohadovanjo, sovršenstvo. De rusiner som flyttade till storstaden följde exemplet och byggde sitt eget kulturhus. Maxim Gorki. Skickliga dans-, sång- och teatergrupper har starkt bidragit till sammanhållningen mellan rusinerna i Novi Sad. Men nu tar rusinerna också över nya media för att sprida språk och kultur. Etermedia har en mycket viktig roll i spridandet av de rusinska frågorna och den rusinska kulturen. Betydelsen av att höra det egna språket talas i radio och tv kan inte överskattas. De rusinska radiosändningarna startade 1949 och har idag utvecklats till en omfattande service för den rusinsktalande befolkningen. Sammantaget har man ett heltäckande radioutbud med drama- och dokumentärprogram, nyheter, underhållning,
undervisning, barnprogram eller som här, ungdomsprogrammet Ekot från slätten. Natalija Dudašova već se jak 2 roky robija. Televizija, novi medij za širenje ruskog jazika. Od 1975. roku televizija Novi Sad emituje programu na 5 urjadovih jazikov. Tak ruska redakcija teraz ma 16 zanjatih. Každogo tižnja emitujeme informativnu programu, kotra tirva 45 minuti. Okrem toho mame i 10 okremni emisiji, 6 nukašnje politični i 4 švetočni. Vjedno se s programami, ktorji pririhtuju kulturno-umetnicka i dokumentarna programa, mame kolo 60 hodzini programi na ruskim jaziku prezrok. Režemo na retrovizor. Pri takih malih etničkih zajednica jer druga, jer naša ruska izjavio još jedan fenomen više mi interesantni, značni, zvedali bi se na to, že mali narodi nigda nije Bog otvorali na ciju. Oni žadali šljebodu, ali nije mali na miru podređovat sebi. Ja, sån är situationen idag för rusinerna i Jugoslavien. I en brytningstid mellan gammalt och nytt är de ekonomiska, politiska och sociala förutsättningarna bättre än någonsin tidigare. Man har rättigheter som är unika för en så liten minoritet, även om man jämför med de flesta länder. Många rusiner menar att man inte har anledning att fundera över någon kamp för ytterligare rättigheter när man redan har fler än man hinner utnyttja. Hur kommer detta vänliga, flitiga och lågmälda folk som inte haft några hjältar, inte ens i sina folkberättelser, att klara sig i framtiden? Det är ett känt faktum att minoriteter som inte möter motstånd lättare blandas med större folkslag. Men för att utvecklas kulturellt krävs också en samhällelig och ekonomisk utveckling. Möjligheterna inför framtiden finns, och det är rusinerna själva som väljer. Alltså teraz kiedy nie inše, nasz narod hodin povest jedno, že nie treba gledat moc operače. I zvijezdo istorije operujući še na vlast mocni državi, mocni narodi, ali gledat se tu moc u samim sebe i zvijavši do švetlosti i dnja preg mocov spoznati u samim sebe. U predloženju emisiji iz naše arhivi zdohadnjeme še na Janka Mikitu. Ljivca Skuli, kotri njesebično pomahal ruskim manifestaciji, učestvoval u društvenim živoce našoj zajednici i u duhovnim živoce u Kuli. Nažalj, on već se i nje medzi nami, a reportaža kotru u vidzice na festivalu televizijnih vitvorenjoh u Ušorodze dostala na hradu publiki. Hvorela mužovi. Moja teritorija tazi, a tvoja teritorija tamanj, i ti porajiš svojo, a ja porajim svoju teritoriju tazi.
počnem premišljati svoje. E, tako. To moj život, ja bez te čarne hljini ne možem sebe zadumati moj život. Ja za nju robim už 60 roki. A robim ište še taki sistem, jak osto za vreme Marije Terezije, niče to nije premenjelo. Tak to hvali, že livnica, livnica je livnica, ali je nije premenjelo še nič. Pred troma rokami boli švabi tu, to otalj pošli. Ta gledali, kto išče robi to tu robotu. I prišli do mnje, tako stari ljude, tak kad vidjel, že co robim, ta počal plakac. Bo hvali, že baš mi milo, že u kuli boli pej livnici. Všiski su zašeni. I Istra zahašena. Istra, ktorá bola gigant. Mala, da nje povam, že može biti 3000 zapoštenih veci. Zahašela. A to disti Janko, ktorý u šopi robil, bo vše mi hvarali, že co to Janko. A je teraz to Janko ostal. Livac. Je teraz dalje robime. Ja šťastlivý, že som učil u jednoho bardzo dobrého majstra, ktorý ľúbil svoju robotu tak, jak ja. Tam mi hovoril, synu, ty jediný ostaneš, a to ty všetky pozavrú do tej fabriky, hovoril, za to, že ty jeden chlapec, ktorý ľúbiš svoju robotu i znáš, co chceš. Še 12 dní pravíme tu tie formy kalupy, závisí od poružbení, aký máme poružbení, od slučaja do slučaja. 5-1 se zapálí, i vecka to livenie bude za jednu hodinu, hodinu i pol svoj deje. A u tým také ty syn učestvuje, on me zamenuje da otvera pec, bo ja tako zosim daš slabo, slabo už za 5 roky, slabo vidím. Tak to friško odlijeme, pojďme hodinu i pol, čo odlije 700-800 kg. Keď som bol chlapec, vedovecej som bol viazaný za lednicu. A teraz to bolo viazka, tak povedz. Musíme robiť vošlo do krevy, to je to. Vyučal za metalostrugára, za livca, ale ho aj volím guť také metálnu robu, da ja motorky opraviam i da ja s motorkami, to ľahšejší zarobok. Ja mu hovorím, že to ľahšie, keď ľubíš, ale musíš idem toto robiť, co ľubíš. Dvíhali sme železo, lupali, hore dvíhali. Sebe sme robili, to nám bolo ako šigi milo, hej, že robíme za sebe. Tu pomagali i dzeci, keď mohli, tu še motali kolo nas, ali i mac naša pokojne teraz už, ali mac nam isto velje pomagala, hej, bo i ona cela da vše hvarela, že se nam buc od pomoci, hej, čuvala dzeci našo, ali nam i pomagala u radnji, hej, keď trebalo.
To ti peci, to ih vidite tu, to ja sam pravil. Da mi hvalili inženjere, je ti nije odem tu roztopit, Bog zna co. Možeš tam da spriti što ja se skili. Međutim, ja za s toho peca, tu ni ja, co ho vidite, jedan falat odljal za tedi išće što fara naša robela, 600 kili, jedan falat, gdje smo mušeli jednu stranicu, vidošit, zveri sam mušel dolu, prah sam rozrezal, da smo vicahli vonka falat. Znači, s toho peca sam ja vicahnul. Znači, to mojo, ja to pezam nikomu. Kad mi dah toho vežnje, ljepši da mi ho, na mnje zvalji, da se zvalji da me zabije za njim, ja ho nje dam nikomu. Ipak jedan došt češkov se bilo vidjeti. Tu te simbolizuje moj odzeci, znači troj odzeci. Jedan, dva, tri. A to ti pupča, to moje unuki. E teraz, jedno pupče je tu vecej, tu je jedno pupče vecej, ali už mam pravu unuku, prema tome kompletni sme tu. Všitski. Znači, to moja familija, znači, mojo našljednici tu všitski, co ih vidite tu. Keljo ih mam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E tako. 3, 6, 9. Tako. E tako. E keđe će bude išće daco, ja dodam tu išće na jedno pupče. Moja Mikitova, Mikitova familija, to je muzikalna familija. Boli všitski muzikanti, do jeden i sluha, i hlasa, všitski mali, i ja mal, ali co sam? Pošao sam po drugih vodoh. Nije pre toto, že sam nje ljubom, ja baš ljubim muziku, ja i teraz i zašpivam, i ali pače so. Oni boli vidni, zostaje muziki, nije mogli oni prežiti, bidni, jaki budni, bidni buli, otec mi umar na tuberkulozu, pokar smo hrali. Ta sam važi, ja nje budem muzikant, nje idem po tej draji, a moja unuka, kada je zahrajem, a da ideš Haničko, Haničko, ima meno mojej maceri, a ona tako i tancuje i vidim že ma sluha. Takže mi, Mikitova, nije straceli hlas, nije straceli mi, zme sluh, ali ja pošao pod druge draje.
sam ja rođen u ovoj kući. Ovdje sam ja rođen, ovdje u ovoj sobi. A ovdje je bila, tu stara baba spavala, tu je na ovome, imala je šta je znam, i zimu i leti tu stoli. Tako da znam. Tak mi pripoveda moj djido sam zapametal, že kad sam se narodil, tak všetki muzikanti tu hrali na morikov mušeli, buď na moriku, a mučenski, ponešo mučenski tu Janko, on u Kanadi, či šijete, a si nje vlado išče u kresture tu, na harmoniku dolu, a toti i stiganje, i všetki se boli vraca, muzikanti ta hrali na moriku, bo še rodil, Vladimirovi Mikitovi, on bol prima hušljar, ktorý bol bas dobrý, a tak na vodno hvar, že bol na to hral, na koto hvar, on bol ovaj, a mladý umar, na žaľ. Dido hvar, budeš muzikant, budeš na mi hrať, budeš. Reku, nie budem, nie chcem byť bydný. Ja še nie môžem pošlom za reko, ale som še bez chvál, že ja moju súďbu s Ospodom Bohom poliepšam, keď mi pomôže. I uspelo mi, že som vybral remeslo, ktoré ľúbim i ktoré robím i teraz, 74 roky mám. Takže to ja neznam, či to slučajno, či to súďba, takže prišli to tí bráca našo Romy, ktorí odkúpli sekundárne siroviny. Baš toto, že odkúp tej siroviny, co ja tu pozme, ja prerobujem i ľudia. Jedna velika dolina cehljara i tu se mučala konopa, a tu oprezo mnje bol veliki jarok i hljiboki jarok. Kad dižđi padali, to išla voda jak od rika za Mississippi, bi smo povedli. Ja, tako smo tako izvolali jak Mississippi rika. A pokojni naš pisatelj Jura Paparhaj bival na velikim zbehnjove, tu da šesta hiža. A otec mu prinesol čamec, kajak zos slovatske či češke, če slovatske tedi jak bolo. Ta prinesol, ta še Djura na tim kajaku spušťoval na tih slapoh do tej doljini. A ja bol u kupački, taj takej malej kupački, to sam še prevracal, a za mnu šestrinica slava. Ja i Jani zadaviše, a ja baš ljubel vodu. Та и сам се разумал, та сам бул таку заведни як клапец, деку, добре, кеде ше ја будем мати таки чамед, лебо, кеде ја будем, цо то будем, ја будем бидни, а будем ја музикант, будем ја, не будем. Та то було у младости таке, а вец кај после того, кај сам пошел до старших роков, вец кај сам достал скопност, же будем овај то, то, то сам и тераз, значи, према уметности сам мал таку с овај таланта. I tak ja to poljubil i teraz, do teraz ja to isto robim, to som počal robiť i to som poljubil i nebanujem, že som to robil. Ja sam tu kod majstora od 85. u Livnici. Mada sam naučio uvijek na težak posao, ja sam deveto dete u porodici, otac mi bio poljoprivrednik, nije me razmazio u životu, a i život mi nije razmazio ni posle. Evo sa majstrom, kako smo tu 25 godina, ja sam jedan od najstarih radnika i naučio sam puno stvari i oko livanja, često kad nije tu onda i zamenjujem ga tu na poslu. Taka robota, že musí merkovať všetky jedna druho. To, že železo ipak to plené železo opasné. I inač tu musí všetky buď sa chvária ovaj... chvária čistého rozuma, hej. Oprezný. Znači nešme buď podspaný, hej, nie, bože, alkohol.
ko sam bol mladší, tak som pohorel nohu i to bar som pohorel. Ale toto mi nepovedelo i tak. Jak me povedeli druhý, povedeli mi ľudia me povedeli. I to veľa som bol povedený. Bol som i ponižený, bol som i na nepomcu, nebili me, ale bolo všetkoho. Da nie pripovedám u politiky. Bo keď počnem pripovedať, tako stanem na žuľta bude. Všetko še mi pýtavali. Pýtali še mi, že som bol štrac za smoho roku šareku. U druhej klasi, treci osnovnej školi. Pa všetko bolo. Bolo toto, že ešte nepoložil titovú sliku, môj majstor nepoložil. A ja tako položil titovú sliku. A isti to ti ľudia, recka, hovali, znímaj to dolu. Čomže da ho znímam, keď se raz kaznu placal za ňo, a teraz da ju znímam. Znači, ľudská závis, ľudská zloba, to najhoršie pri nás ľudoch. Moj otec bol pokojný kovalj, mali sme kovaljku radnju, nemal otec ani poluzenog, ani frištega, nič, ali sme i mi, jak dzeci, mu veľo pomahali, bo sme videli, že sam nje može, ta často sme išli i do kovaljske radnje, ta sme mu pomahali, ta sam se vedomala, že ja nikda še nje odam za majstra, ke to taka češka robota. Ali evo, veselo še mi, že cali život budem še boriti za željezom. Ja mám jeden takzvaný bubaň, kde se s drobnými aparatami položí i u tým bubňu se to obráca i očistí. Veľko čo som vytrimal. Veľko čo vytrimam. Daj Bože zdravlja. A verím, že mi Boh dava sili i moci. Nemal by som 74 roky, da nje dobijem od hore. Vše mam veke od hore. E, Janku, teraz treba toto tak, teraz tak. Nje rob toto, nje rob to. Do jednej hranici som išol, a dalje som nje išol. Ponukali mi roboti, serijski roboti, na veľko da robim. A ja im val, znači co, ja toto nje budem robit. Ja možem robit jem unikatno. Zato što toto i ljubim, a veliki penjež i ljehki penjež mje uopšte nje interesuje. Tu spočiva moj pokojni majstor. Ja on ho vyučal remeslo. Umad sirota bez ičoho. I tam mi hvala, že ti me pohovaj tu, bo znam, že drugi, co ih mam, nikto to nje zrobi. Takže to ja vypolnil jeho žadanje. Znači, 26 roki hodim na Vsi sveti. To každi rok, doklja god, som hozen, ja budem prihodic. Ja mu baš strašne zekujem, že on me naučal dobroho. I to ta livnica ostala u tradiciji
а наздавам ще же остане и далей. Я мојо сина учим, же ти бул добри човек, и ке си добри човек, нич не страциш. Па хоч да нич не имаш, зажим оставаш добри човек. Роб, лем твою роботу, не паш за других, што маю. Не треба си ніякий капитал, треба си любов. Значи, любов, любов, як то тваре, любов к ближньому своєму, а любов і к ремеслу, любов к ушицькому. Кед маш любові, можеш вецька бути здраві, можеш бути веселі, можеш бути почитовані. І то шитко. І майстро, дякуєм ти за шитко, за що мене учив. Читовані патраче, було то шицько, що ми вам пририхтали за Нєшка. Репризу емісії може це опатриць на 2 годзін по полноці і на 9 годзін рано. У мене екіпі, котра пририхтала і реалізувала емісію, жичим вам приємний вечер.